Keď ja som študoval ešte na VŠMU, tak sme boli na takej celosovietskej recitačnej súťaži niekoľkí študenti z VŠMU a ubytovali nás na takom vysokoškolskom internáte, kde bývali umelci. A dalo sa tam dostať normálne ako cez deň bežne, nebol problém, až do 9. Od 9. to už bolo komplikovanejšie. Nemali tam síce žiadne čipy, mm-hmm. ani ten senzor na otlačok palca. Ja som o tom nevedel, tak som prišiel asi o pol 11. na ten internát, že idem spať. A tam bol taký vrátnik a povedal, kudavi. A ja som môžem, že ja spať. Skaži paru. Dobre, môžeš rusky. Rusky. Plynule. Skaži paroľ. Ja som nevedel, čo to je. Hovorím, ako je paroľ? No paroľ. A ja neznajú paroľ. Neznáješ paroľ, nepojdeš spať. Našťastie tam bol taký mladý herec, s ktorým som sa poznal, tak prišiel a mu hovorí, tovariš, pustite jeho, je to náš. On, je to nie náš, neznajú paroľ. Tak sa ku mne nahol ten ruský kamarát a povedal mi takúto vetu. Lastočka vesnu prinosit. Ja som povedal, što? Lastočka vesnu prinosit. A što je to? Je to paroľ. A potom zistil, že to je heslo. Heslo, no. Tak som povedal, lastočka vesnu prinosit. On povedal, dozvolte privetstvovať nás u nás v Leningrade. A išiel som dnu. My sme mali v školskej družine heslo Dukatové buchty. Ale ešte z Ruska jednu príhodu, teda zo Sovietského zväzu, mi hovoril kamarát, že bol na nejakej stanici vo veľkom meste, tak išiel sa vycikať. Nie? A docikal, už ak odchádzal, spláchla to sama voda. To bol veľký záchod. Hovorí, je to nejaká fotobuňka, je to možné? Tak išiel ešte raz, že akože? A potom ako odchádza, zase išla voda. To nešlo do hlavy a potom sa tak pozrel hore a tam bol taký balkón, taká pavlač a tam chodila babuška s takou a kto docíkal zaliala. Takže to bola fotobuňka. Bez hesla. No?